Takže, čaute, budeme z dnešného videa. Dnešné video je súťaž. Ticho. To je nejaká hračka. No, takže ideme na to. Buď ticho, ideme na to. Už ty, keď chceš niečo povedať, vážne? Ďakujem. Takže ideme na to. Súťaž spočíva v tom, že len dolu do komentárov napíšete, prihlasujem sa. Boli už dve súťaže. Jedno video v jednom videu, ktoré bolo vymazané. Druhé video, ktoré je ešte stále verejné, ale nikto sa tam neprihlasil. A teraz je tretia súťaž. Takže ideme na to. Stačí len dolu do komentárov napísať, prihlasujem sa a môžete vyhrať. Je veľmi veľká šanca, že proste to vyhrajete. Budú 3 miesta a budem žrebovať. Podľa mňa tam nebude viac ako 2 komentáre, podľa mňa tam nebude viac ako 1 komentár. Takže tak, ideme na prvý balík, ja som vám to ešte nepovedala, ale vlastne sa tie 3 miesta vyhrajete nejaké veci, ktoré napíšete mi adresu vašu na e-mail. Vidíte tu moju nohu. Napíšete mi adresu na váš e-mail a ja vám to pošlem, takže ideme na to. Takže prvý balík, by sa dal povedať, vyhráva kus domina, aj kusky domina. Vidíte, tu je so šmolkou. Vidíte, tu je domino. Steska O. Takže tu je Hakis, Babroš, Tatko šmolko, Vtipko, Šmoulinka, Tatko šmolko, Šmoulinka, Babroš a Babroš. Jo, viem také trošku o ničom. Ďalej tu nám mám LPS doplnok. A potom tu nám mám LPS. Takáto opička. Tu nám mám LPS. No tak to vyzerá a it is cute a nemá žiadne poškodenie okrem tohto LPS, keď tam má toto. Tam má od prepisky trošku, ale to by nevadilo, to už som vyčistila a toto tu mám už také bolo, to vyzerá na znamenko. A plus túto postavičku a my sa vrhneme na druhé miesto. Druhé miesto vyhráva škaredú kresbu jazvočíka. Fakt, toto je také škaredé, že vám z toho vypadnú oči. Takže fi. LPS. Nemá žiadne poškodenie. Vyrábal sa v roku 2004 a toto sa vyrábalo v roku... Toto stvorenie sa vyrábalo v roku 2000... Ono sa to dosť ťažko pozerá. 2006, takže 2004 a 2006. 2004. Takže takto je začíka toto filikonika. Pochybujem, že ho niekto bude chcieť aj tak. Takže filikonika. Ideme ešte na 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ešte na poslednú cenu. A takto strúhatko, takéto, na veľké ceruzku a na malú ceruzku so šmolkou. Spadlo to, feju. Šmolkou. Jak z brusnovička. Tak sa takto to vyzerá. No a my sa vrhneme na posledný balík. Takže tu máme tretie miesto, to je táto kniha. Je to Hľada sa šteniatko. Keď som to čítala, som sa pri tom rozplakala, pretože je to hrozne dojemné. Ja vám to nechcem spoilovať, pretože vy to budete čítať. Je to napríklad také. Nie sú tam skoro vôbec obrázky, ale sú tam nejaké, pozrite napríklad tu na
je obrázok, alebo tu je obrázok. No ale proste je to hrozne dojemné. Ja budem plakať. Nie, vážne, je to hrozne super kniha, takže 3. miesto. A toto miesto bude mať len 3 veci, nejako tam tiež majú 4 veci, pretože je to len 3. miesto a táto kniha je úplne super. Takže, tak. This is cute. Ja sa jej nechcem zbaviť, ale no čo už. Ďalšia vec je táto. Táto je to malá násobelka. Cerská, funkčná, normálne vidíte. A je tam od 7 je to napísané. Vidíte to na 7, 8, 9, 10. No mne to pomáha. Niekedy. Ľudia, teraz máme skôr geografiu. Oprava, geometriu. No a poslednú vec. Je tu ceruzka, kniha. A posledná vec je takýto LPS. V každom vlastne máte nejaký LPS. Takže takýto LPS. It's so cute. A vyrábal sa v roku 2008. A nemá žiadne poškodenie, len tu na už hrcavie a to je všetko. On tu má hrcavie. Kde si ho obhliadnite kľudne. Pomaličky. Hej, takže tak. Dobre, takže ukážeme si, čo nájdete v balíku. Prvé miesto. Domina. Klavír. A takáto soška. Alebo ako to mám nazvať. Druhé miesto, čiže druhý balík. Obsadili ľudia ešte tento LPS. Druhé miesto a druhý balík. Strúhatka. Je táto šmolka s motýlikom. Tu je I don't know why, where, what, čo? Obrázok. Škaredý. Viem, že ho nechcete. LPS. Skrižené je to tučniak s vtákom asi, alebo ja neviem. Filiponík. To je všetko. Tretie miesto a tretí balík. Kniha Hľadá sa šteniatka. Ceruzka s malou násobilkou 7 od 7. A ja ju už ani nenosím do školy. Keď som bola začiatok 5. ročníka, to som používala, ale ja už tak nenosím. Mi pomáhala na matike, ale teraz už má geometriu, takže aj tak mi to už netreba, aj tak ju už viem naspamäť. A takýto LPS bez poškodenia a vyrábal sa v roku 2008. Ok, toto by bolo z videa všetko. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, ahojte a určite sa nezabudnite prihlásiť. Prečo som to spravila? Čaute.